Je to neuveriteľné, priatelia, ale zvyknem a ešte ani raz som to v tejto 7. sérii nepovedal, že týždeň sa s týždňom snúbil, ale je to tak, tak sme začínali každú jednu sériu a na tejto koženej sedačke sedí Janko Lašák. Janko, čau. Čaume. Čau, ja sa strašne teším, že si našiel čas, lebo ty si busy man, aj keď už nie si aktívny hokejista, pozor, akože už teda si neobliekaš tie betóny, ale stále sa tomu veľmi intenzívne venuješ. Práve pred chvíľočkou si telefonoval s Amerikou. Lebo ty robíš čo teraz konkrétne? Tak v podstate tým, že trénujem mám mužstvo, tak mám na starost všetkých mládežníckych brankárov a v podstate trénerov, komunikujem s trénermi, snažíme sa vzdelávať semináre, robím kempy pravidelné pre mladých chlapcov, kde sa snažíme zlepšovať nielen hokejovej stránke, aj po ľudskej stránke, mentálnej stránke, výživovej stránke, škola. Samozrejme, prizvukujeme, že škola je dôležitá. Takže kopec vecí robíme okolo toho, ale len brankári. Aha. To je náročná určite robota. Ak máte pocit, že rozloženie tohto lanového štúdia je nejaké čudné a že sedíme s Jankom príliš blízko pri sebe, lebo táto sedačka je trošku menšia, na niekoľko nasledujúcich dielov sme sa presťahovali do miestnosti generálneho riaditeľa Fanrádia, ktorý nám prepožičal svoju miestnosť na x sérii lami dozadu, lebo rekonštruujeme štúdio, nech je to trošku lepšie, takže sme v starom štúdiu, len aby som tieto vaše komentáre dal hneď na úvod preč. Janko, ty máš všetky naše dôležité hokejové medaile. Ty máš zlatú, ty máš striebornú, ty máš bronzovú. Ty si žijúca legenda. Keď som toto povedal Ľubovi Višňovskému, tak bol taký, že hej, žijúca legenda, to znie čudne. Ty to ako vnímaš? Tak ja sa cítim mladý stále, hej. Takže my to asi preto nemáme radi, lebo legenda patrí ľuďom, ktorí už majú ako nejaký piedestál. Že už odžité, hej, ďaleko. A dívajú sa zhora, hej, vlastne na tom dôchodkovom veku sú a užívajú si, hej, užívajú si tu nie že pozornosť, ale úctu, hej. Jasné. A my sme stále takí aktívni, čiže mne to tiež nepasuje. Ako legenda, keď niekto povie, tak poviem, tak sa skôr zasmiem nad tým, ako celkovo, keď sa smiem. Ja sa smiem, keď počujem rok 2002. Áno, jasné. Ja sa smiem. A ja. Ale vieš prečo? No, lebo to bolo hrozne dávno. No, lebo už 18 rokov, či 16 rokov a stále sa vezieme. Ja sa smiem na tom, že to už... Nie, že ma to uráža, to nie je. Nie, jasné. Ale nechcem, aby ľudia vnímali 2002, že tak teraz sa bude viesť do konca života. Ja sa snažím niečo budovať, niečo nové, aby ľudia ocenili a hlavne tým chlapcom pomôcť, lebo zrovna pred dvoma rokmi som volal s chalami z Ameriky, tak sme riešili veci a hovorím, chalani, ja vám teraz niečo poviem, čo sa možno, že nebude páčiť, okay. Ale možno, že toto mne chýbalo v tej mojej kariére, že mi to nemám kto povedať. Aha. Že som spravil chyby, ktoré vy teraz nemusíte urobiť. Hej, čiže sa snažíme ja a moji kolegovia, lebo to nie je o mne, my sme celý tým ľudí, ktorí vlastne sa snaží trénovať tých golmanov, komunikujeme, sledujeme rozbory, videá, cestujeme za tými chalami, sledujeme ako chytajú, ako sa zlepšujú štýly, zdvíhame ich, aby proste aj mentálne sa zlepšovali, máme na to mentálneho trénera, takže celý ten proces nie je o mne, ale o mojom týme, ktorý sme vytvorili spolu a ktorý naozaj nám funguje. Ja musím povedať, že som narazil na skvelých ľudí a som nadšený, úplne som nadšený. Poviem ti, že toto mám rád, lebo myslím si, že vy aktívni športovci profesionálneho typu, vy ste veľmi rizikové povolanie, lebo to, čo robím ja, nie je také rizikové, nie že zranenie alebo niečo také, ale že ja to robím, ale aktívne človek ten šport nemôže robiť, že úplne aktívne non-stop. A teraz ty vlastne tú svoju kariéru v istom bode musíš preklopiť do niečoho takého, že už nie som Jano Lašák, ktorý si dáva betóny a robí roštep a chytá fantastické strely, ale že musíš si to proste pretvoriť. Pre teba to bolo, mal si z toho aj depku alebo stres, že ty kokos, čo keď toto ja nedám? Ja som mal jedno šťastie, že to prišlo strašne rýchlo a strašne plynule. Aha, okay. Nemal som čas nejakým spôsobom rozmýšľať. Aha. Zavolal Miro, Šatán, za dva dní som sa rozhodol, uzavrel som hokejovú kariéru, skočil som do niečo nového, do čoho som teda nevedel, čo prinesie. Nakoniec sa to vyplynulo tak krásne a celé perfektne, že som urobil najlepšie rozhodnutie svojho života. Super. Že som skončil s hokejom, robím prácu, ktorú naozaj mám strašne rád, ktorá ma naplňa. Vieš, je to úžasné, je lebo... Je to super. Aj len o tom, keď hovoríš, tak je to... Je to perfektné. Cítiť. Ja to vidím, ja prídem na tie kempy, ktoré robíme teraz už každý mesiac a tí 14-15 roční chlapci, to sú... My sme mali v kempe chalanov teraz, v podstate sme prebehali ročníky 2005. Ktoré sme si vlastne obehli a ktorí už boli na skemp. A to sú siedmaci. Počkaj, 2005 dátum narodenia, rok. Áno, to sú siedmaci. Hej, a my už máme portfólio
Už máme s mojimi kolegami, sme videli okolo 60-70 brankárov tento rok, ktorí sú potenciálne reprezentanti od roku 2005 do roku 2002. Wow. A teraz vidíš tých chalanov a ten progres a oni prídu do toho kempu a sú zakriknutí a sú tichúčko a potom ten ďalší a ďalší kemp. Normálne vidíš, ako z nich rastú tie osobnosti a ako sa, nie že my ich formujeme, jasne, ale sme súčasťou toho formovania a vidíme, ako tí chlapci nám rastú, ako naberú sebavedomie. To je super. My dáme plnú zodpovednosť tým dáme, my sa toho nebojíme a tí chalani naozaj reagujú takým skvelým spôsobom, že keď mi niekto povie, že s mladými ľuďmi sa teraz nedá pracovať, tak dovolím si nesúhlasiť. Alebo som narazil fakt na takú úžasnú skupinu ľudí okolo seba, ktorí so mnou pracujú, že nám takto všetko klape, že ja som z toho úplne nadšený. Super. Hrávaš hry ty? Vieš čo, zrovna NHL-ko som kedysi hrával s mojim synom, ktorý ma vždy rozbil, teda musím povedať. Vek? 16,5, on je august 2002. Vždy, keď sme spolu hrali, tak vždy, keď som odchádzal do Liberca, sme si dali a vždy mi naložil teda. Ale? Keď sme hrali o víťaznú tretinu, vždy som vyhral. Ten mal vždy na mňa nervy. Zmenil sa trošku hokej oproti roku 2002, že toto je taká filozofickejšia otázka, a že... Počkaj, ja som teraz... Ty dobre, si bielý. Viem. Počkaj, ja ťa trafím, ty si trošku... Stvrdil sa trošku hokej oproti tomu? Nie, zmekšil sa, strašne sa zmekšil. Hokej je brutálne bláznivý teraz. To čo si dal za gol? Mňa bráňa, alebo čo? Počkaj ma, ale Janko, ja som v živote nedal takto gol. Kde? Tak lebo ja sa rám, ja chytám ako keby za seba teraz. Tak sa to aj podobá. Toto je inak jediný gol, ktorý dám, lebo ja to fakt neviem hrať. Áno, ja ale pozri. Tak som sa udivil. Hokej sa zmenil, lebo je bláznivý. Už sa nehrá takmer vôbec do tela. Všetko je také bláznivé, strašne rýchle. Všetko sa využíva na tých hranách, nožov. Dosť je to veda teraz. Som taký solista, pozri sa. Počkaj, ty máš jaké golmana. Ale pekne, veľmi pekne si, z otočky. Tak som sa spomenul, že to má ovca, vieš, či to nebol ovca. Dobrý si. To bol ten, čo predáva oleje, ten Carlson. To vôbec neviem, vieš, ja som taký akože strátený. Ja ti poviem, že keď sa hovorí o hokeji a o NHL, tak ja mám zlatá éra Detroitu. Ináč to som zažil, keď som nabehol raz Nešile, ma striedali. A hrali sme proti Detroitom. No. Detroitu. 3-0 bola a zrovna sme dostali 5-3. A to si pamätám, že bol Shanahan, Robitel, Fedorov a na modrej bol Hall Lindström. Ty kokos. A ja vieš, ako ja som 20, som sa tam postavil. Wow. Hovorím, a teraz máte dovolené dať gól, akože. Bolo mi to jedno, či dajú, či nedajú. Už len... Karčičky vás mám. Inak to je akože veľká vec. To bola silná 5-3. Hej, toto aj Višňa spomínal, keď tu bol, že tiež to pre neho bolo také, že keď prišiel tam zrazu a videl týchto všetkých, tak sa ti roztrasú kolena. To ako, o tom nie je absolútne. Ale musím ti povedať, že oni ten gól dali teda, ako prekvapujúco. Ty kokso, ale aká akcia, pozri sa. Dobre si, tečoval si. Tam som backdoor play a nič. Poďme na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, lebo blíži sa tento rok a ja idem na 100%, lebo teším sa. A teším sa, že Slováci hrajú v Košiciach, pretože si to Košice zaslúžia, to na 100%. My ako Fan Rádio sme určite pri tom. Ty budeš musieť byť pri tom. A ja som rád, že sú Košice, lebo mi sa strašne páčili tie analytické prognozy, že nevypredáme halu, že tu je väčšia hala, ale však nikto tam nepovedal jednu závažnú vec, že si zober, že máš 7 zápasov nás a 7 Čechov, a keby sme hrali na jednej hale, tak vypredáš 13 zápasov, lebo jeden zájomný. Áno. A tak vypredáš 14. Ty si transformoval svoju hokejovú kariéru, tú aktívnu hokejovú kariéru do toho, že vlastne pomáhaš aj v zahraničí, pomáhaš brankárom, staráš sa mentálne o nich. To je veľmi taká ako záslužná činnosť. Toto je niečo, čo si vieš predstaviť, že budeš robiť až do konca života, alebo ideš ešte niekde ďalej, že ja neviem, šéf, tréner celej reprezentácie, alebo mimo hokeja možno? Nemám tieto ambície. Poprvé, táto práca ma baví a to je to, tomto si dovolím tvrdiť, že toto je to, čo mu rozumiem. Každý by sa mal držať toho, čo mu rozumie. Okay. Respektíve, nemal by sa pchať tomu, čo nerozumie. Čo je u nás ako veľmi ako obľúbená činnosť. Tak my máme najviac trénerov na Metaštvorcovi. Ale celkovo si myslím. Okay. Ale musím povedať, že to, čo robím teraz, sa nedá robiť dlhodobo. Okay. Lebo toto je práca, ktorá mi nedáva súkromný život. Od rána do večera proste ideš, hej. Ono sa to nezdá, ale vieš, večer si láhneš, ešte vyriešiš nejaké telefonáty o 10:00, o 2:00 už ide americká liga, tak keď niekedy nespíš, tak to pozeráš, hej. Ty kokos. Ráno si to potom nahrávaš, chceš to zostrihať chalanom, chceš im povedať niečo, čo si videl, čo bolo dobré, čo bolo zlé. Samozrejme, nedá sa to všetkým, hej. Ale hlavne tým, ktorí tam teraz prídu, začínajú. Máš chalanov vo Fínsku, hej, ktorým chceš pomôcť, potom máš... Tyčku si dal! To bola spolnica. Máš nároďaky, robíš kempy, vieš, musíš pripraviť kempy, vybrať strávu, musíš to zorganizovať, vieš, musíš zadokúpiť tú nomináciu.
Samozrejme máš ľudí na zmeti, ktorí ti pomôžu, bez nich by som bol stratený. Popri tom sa snažím vybavivať dotácie, aby sme mali, aby chalani mohli na Slovensku, nemuseli rodičia, ktorí na to nemajú kúpať výstroj a mohli hrať hokej, hej. Čiže to je viacej proste, hej. A máš regióny, ktoré zastrešuješ, aby to fungovalo, keď je problém, vycestuješ, áno. Chceme ísť tou cestou, že keď je problém v škole, že vycestujeme do školy, podporíme toho chalana, proste, hej, nedarí sa ti v škole, nie si hlúpi, si len trošku lajdák, pomôžeme ti, buď hrdý, kto si portfóliu reprezentácie, buď na to hrdý, chcem, aby si mal stýčenú hlavu a uvedomil si, že za tebou stojíme. Hej. Kopec vecí, vieš, čiže... Veľa. Je to akože, zatiaľ ma to fakt baví, ale nie je čas na ten súkromný život. Takže neviem si predstaviť, že by som to robil dlhodobo, lebo to sa naozaj nedá. Tak teraz sa musím trošku sústrieť, ale ja som prekvapený, že som... Strašne ťa drtím. Drtíš ma, ale stále vyhrávam. Vieš, ja ti poviem, ja komentátor, ako Janko Lašák, ako hokej sa nehrá na krásu. Ale na goly. No prešli sme si históriu, prešli sme si súčasnosť, trošku vlastne aj budúcnosť. Ty si prišiel aj dnes zo Zvolena? Ja som išiel už včera, som bol v Trenčine zaniesť jednu výstroj jednému chlapcovi, potom som šiel do Piešťa na 18, kde som zrazu spadne prebral brankárov. Inak tam, keby sme to strihli, že išiel som do Piešťa na 18, to znelo celkom dobre. Máme aj 15 inač. Ale ako aktuálne... 13 nie, ja som poverčivý, vieš. Ladies and gentlemen, we got him. Ale pôsobíš, ako vo Zvolenie je tvoje rezidu. Zázemie, ale som tam, je tam krásne. No, ale škoda, že si nehral. Hej, hrál som, len akože normálne ja... Si nestíhal púk sledovať, nie je to jasné. Pekne si dal. Pekne si ponahrával. Janko, ty máš dve decka však. Áno. Ty si spomínal 16-ročného syna a potom máš dceru, však? Dceru, áno, tam má 13. A 16-ročný sa nejak hokejovo angažuje nejakým smerom? Áno, áno, áno. On je v Amerike, hrá a študuje v akadémii na Floride. Super. A hral teraz aj za Slovensko do 17 rokov. A ako mu to ide? On je útočník a on je šikovný veľmi, on je ako... Paráda. Vieš, ako to je, každý rodič vidí svoje dieťa v tom najlepšom svetle. Samozrejme. Takže ja ho vidím zrovna tak, ale ako, aj keď som na sebe ako kritický a niekedy mu poviem veci, ale on je veľmi šikovný, je veľmi inteligentný a naozaj má veľmi ťažkú školu, ktorú zvláda bravúrne, to je ako veľký plus. To je dobré. To isté malá hra tenis, je veľmi šikovná. A tiež je v Amerike? Teraz je tiež v Amerike, áno. Tiež v Amerike, čiže obidvaja tam išli, lebo mali tým, že je na Floride, ona tam išla tiež a hrá tenis, takže aj malá je veľmi šikovná samozrejme. Super. Veľmi, veľmi. Akože sorry, ale byť v 16 na intraku v Amerike, akože, to je super. Je to, ako ja si myslím, že to má perfektne, hlavne v tom, my sa rozprávame, ja ťa nehám. Ty vidíš, ty zbadáš, že máš puk. No, ale... Tak ja to tam hodím teda. Presne. Žiga sa pýtali, Žigo, ako sa vám podarilo streliť gol? Takto. No, dostal som puk, ale som ho tam jebol. No, presne tak. Tak to si urobil teraz. A ty sa pobil niekedy na lede? Hej, dvakrát. V Amerike som sa pobil, že som sa stretol brankárom v strede, že sme zahodili rukavice, ale chlapci sa mi smiali, že to bola ženská škrbanica. Ako chlapci z týmu? Hej, chlapci z týmu. A prečo to bola ženská škrabanica? No tak to asi vyzeralo. Ale prosím ťa. Mal som tam rodičov, vieš, sa prišli pozrieť, prišli do Slovenska, tak som vám pred mamkou a pred tátkom ukázal, aké som ja zviera. Ale to sú asi emócie, to je taký ten adrenalín nejaký. Vieš, čo to je výhoda toho športu, že keď máš proste problém, tak ho vyriešiš a ideš ďalej. V tomto je Amerika úžasná, na tréningu sa chalani pomlátili. Normálne sa pomlátili, normálne. Na tréningu, normálne, bomby, všetko. A potom šli spolu na obed. A vieš, ona sa pohádaš niekým, znenávidíš sa intrigy, nenávisť, rozdeliš kabinu na dve polovice, hej, tá dobrá, tá zlá, zase tá dobrá, tá zlá. Aha. Tam si dali cez držku a proste normálne šli spolu na obed. Inak to je zaujímavé pozorovanie. To je perfektné. Je to zaujímavé, najprv som to nechápal, hovoril som si, to sú strašne blázni, akože sú normálni. Aha. A potom mi to prišlo však, hej, máme problém, pomeli riešiť. A máš ho za 2 minúty vyriešený. Chápeš to? Ty si bol aké dieťa, ty si nikdy nemohol byť taký, že hašterivý alebo taký nejaký, ty si vždy bol podľa mňa taký... Vieš čo, ja som bol dieťa, ktoré bol, my sme mali tie pochvály a pokarhania sme mali vonom, okay. V škole a ja som mal na pochvalách aj na pokarhaniach. Ja som bol všade. Aha. Ja som bol prvý v zbere papiera a ja som bol prvý, keď sa kradli jablká. Fakt, ako gaštány zbiera všetko. Ale táto mladá generácia, neviem, že čo je zber papiera, to je také... Ty tak si dobre. Pamätáš pracovné soboty? Pamätáš si, že sme museli do školy v sobotu? Jas, na poličko všetko. Ježiši. Vy ste mali poličko v Bratislave? Dva. Krásny gol, 25-ka. 25-ka. Ježiš, odpadnem z teba. Chodil si na poličko v Bratislave? Čo, na políčko? No, že chodí pestovať zeleninu, normálne. No, si... ja,
na poličko. Ale sa počkaj, a to neboli, že pestovateľské práce, čo sme mali? Nie, sme zvolali, že na poličko ideme. Aha. Sa volalo, že poličko, normálne si robil, no, si urobil ten záhon, robil si to latkou, si urobil riadok, preto, ono, ty vieš, to bola taká pišta, ako keby tá plastová. Áno, áno, to si pamätám. Napíkal dierky. No, a dal si semiačka a zase za 3 týždne si za 2 týždne šiel cez pracovné vyučovanie, ono, poliať. A takto sa Janko Lašák prvýkrát zoznamil s marihuanou. Drsný Španík. Otázky od ľudí. Tri otázky, tri odpovede od... Inak... Môžem tak, ja môžeš, tam, ruku, tam, kde tam ja dám tvoju ruku? Počuj, ale vieš, ako ten... Ježiš, to si ja nechcem predstaviť. Dokáže normálny chlap v živote vydržať len s jednou ženou? No, toto je... Úha. Normálny nie. Zatiaľ som nenormálny, to je prvá otázka z tršného paniku. Vždy je to 50-50. Ako veľmi sa ti na základnej škole smiali kvôli veľkým ušiam? A smiali sa mi veľmi až do momentu, keď som ma volali Saťo, to je moja prezivka zo základnej školy a chalani si mi tak aj pamätajú. Lebo Saťo? Satelity. Ja. A keď som im povedal, že voláte ma Saťo, že prečo Saťo, však mám satelity. A vtedy im to prišlo tak, že už sa mi nemôžu smiať, inak lebo som im zobral zbraň. Toto je dobré. Volali ma Saťo, mal som svetý pokoj. Počkaj, toto je, a vy, ktorí máte akože násť rokov a trpíte niečím takýmto, najlepšie odzbrojenie, jak Janko teraz povedal. Keď nemáš palec na nohe, povedz si proste, volajte ma bez palec. Ako rieši hokejový brankár veľkú či malú potrebu v prestávkach medzi tretinami? Sorry, inak toto aj mňa zaujíma, toto nie je podľa mňa, že prízemná otázka, lebo vy keď ste v plnej zbroji a je síce tretinová pauza, 15 minútová, no. Tak ale jak sa, odzbrojíš sa celý, alebo? Ja som chodil každú prestávku, lebo ja som, vždy keď som prišiel z ľadu, som si dal dole masku, rukavice samozrejme, dal som si dole dres, vestu aj nakrčník, čiže som bol do popása vyzlečený, vždy. No ideš na vecko a to je v pohode. Akurát je problém. Počkaj, aj betón si dáš dole? Nie, to nie. To už by ti zabralo veľa času, ale teraz je to na suchý zips, teraz sa to dá. Za mojej ery sa nedalo, ale keď si potrebovali ísť na veľkú, bol jediný problém, či sa dvere otvárali dovonka, či dovnútra. No keď sa otvárali donútra, tak si sa tam nevliezol. Keď sa dovonka, tak si bol v pohode. Aha. A spôsob bol taký, že vlastne keď si chcel sadnúť na misu, lebo však mal do mušle není problém, ale keď si chcel sadnúť na misu... Stále máme betóny, hej, tak, stále máme betóny. Tak si musel vlastne ten cíp gati, čo tu je, ano? Si musel podchytiť pod misu, aby sa ti vyzliekli samé. A tak si sadol. Samozrejme, musel si ešte pretlačiť rukou, ne. A v pohode. Aha. A úplne v pohode. Čo sa týka tých rúk ešte, áno, to je úplne najprimitívnejšia otázka, ale ty asi musíš byť akože poriadny chlapisko, keď máš také ruky, ne? Čo je to poriadny chlapisko? No tak kokos, s takými rukami to, ako to moje by vyzeralo veľmi čudne. tak nohy mám 11, uši veľké, vieš, tak... Je to tak. Jano to priznal, tak to má byť. Janko, ďakujem ti veľmi pekne. 3-2 si ma porazil, bol to môj najlepší zápas, ale je to možné, že preto, lebo som hral za Boston Bruins. Janko Lašák bol s nami, toto bol ďalší diel Level Lama, náš najlegendárnejší, poviem to, žijúca legenda brankárska hokejová. Rádiová. Dve legendy rovno v Level Lama, som veľmi rád, že si tu bol. Pozdrav si decka, pozdravujeme do Ameriky, pozdrav si, ale aj decka, o ktoré sa staráš ako o budúce brankárske hviezdy, takže všetkých 15, 18 a viac ročných. Budeme vás trošku aj s Janom sledovať, nech tento hokejový sen, ktorý si žil celý život Jano Lašák, nech to pokračuje, ne? Ja začne. Ďakujem pekne, povedal si to vlastne, zhrnul si to celé za mňa. Samozrejme, najväčší pozdrav decka do Ameriky a všetkým ostatným mojim chlapcom a ľudí, ktorí mi strašne pomáhajú. Super. Bez nich by som to určite nezvládol. Skoro sme na to, milí priatelia, zabudli. Janko, preboha, veď musíš aspoň podpísať tu na túto hru. Nie je to síce hra, ktorú sme hrali, ale myslím si, že Forza stále môže potešiť. Nech sa páči. Hokejista musí a reprezentant musí mať natrénovaný podpis 25. Ďakujem veľmi pekne za všetky komentáre pod Zajovým videom v Level Lama. Prečítal som si drvivú väčšinu. Black Wolf, pozdravujeme. Zajo je celkom v pohode chalan, aj keď síce neodpovedal na niektoré otázky úplne že veľa, skôr jednoslovne a vyzeralo to tak, ako keby neriešil, ale inak pohoda na budúce samej. Black Wolf, posielame ti túto hru. Ďakujeme veľmi pekne, že sa zapojil. Čus. 25 cm, tak sa k tomu priznal. To bolo prcičky. To si ja nepamätám. To bolo hofilové. Ježiš, dokola 25. Nie, na začiatku to bolo. Nie, si toto nepamätám. Guys, call me Nova. Nova, Casanova.
Takže výborná forza. Janko Lašek, ďakujeme veľmi pekne. Toto môžete vyhrať, priatelia, už v nasledujúcej časti spravíme veľkolepé žrebovanie, tak na to nezabudnite. Čus, čaute. Ak chceš vidieť predchádzajúci diel, tak klikni sem. Ak chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikáš samozrejme sem a tu môžeš hodiť jeden odber. Ďakujem ti veľmi pekne. Janko Lašak vie aj povedať ahoj, vie rozprávať. Ahoj!